Martin mal len 19 rokov, keď cestou domov vypadol z idúceho vlaku. Žiaľ, po nehode sa už viac neprebral. Napriek svojmu nešťastiu sa rodičia rozhodli pomôcť iným ľuďom a darovať orgány svojho syna niekomu, komu môžu zachrániť život. Nevieme, ako je možné, aby mladý človek vypadol z vlaku počas jazdy. Bol to pre mňa vlastne človek, ktorého som dohľadal. Čokoľvek, keď som potrebovala, keď som mala nejaký problém, tak hneď prišiel. A bol mi oporou. Tak Martin bol veselý, mladý človek. Myslím si, že bezstarostný. Mal v živote málo starostí, málo problémov. S každým vychádzal. Náhoda to teda nebola. Musel, sám si to nezavinil, to si myslím. Taký koniec nezaslúžil. A chcem mu odkázať, že ho mám veľmi rada. A že na mňa nikdy nezabudnem. Stalo sa to 29. marca v ranných hodinách v nedeľu, keď cestoval z Trnavy vlakom do Trenčína. Nám povedali tá policia staničná, že aby sme sa nejak nebali, že len doudierani. Mami nás zobrala aj veci na prezlečenie, lebo sme dúfali len v to, že hadam je doudieraný, alebo že sa prezlečia a pôjde s nami naspäť domov, len domov sa už nevrátil. A hneď nám povedali tam na tom áre, že je vo veľmi kritickom stave. A keď sme prišli k posteli a videli sme všetko, ako je ponapájaný, tak ťažko to bolo. Človek sa už robí, hádam, všetko preto, keď bol v tej kome, aby ho nejak aj donútil, alebo sledoval oči, či slza náhodou nevypadne, lebo sa hovorí, že keď sa s ním rozpráva ten blízky človek, že hádam, nejaká reakcia bude. Nedal sa. Aj sme hladkali, aj sme kričali, alebo zvyšli hlas, nekričali. Nepomohlo nič. Tak sme sa rozhodli nakoniec tak, že pomôžeme niekomu. Náš syn nám vlastne celý úplne nezomrel, pretože sme darovali orgány, jeho mladé zdravé orgány, na to, aby ešte mohli žiť v iných ľuďoch, ktorí verím a prajem im, aby žili veľmi dlho a aby boli šťastní, aby sme aspoň takto mali pocit, že náš Martinko ešte kdesi žije a že ešte to jeho srdiečko kdesi klopká. Polícia uzavrela vyšetrovanie ako neobjasnený prípad, pretože žiadni svedkovia sa ani nenašli, ani neprihlásili. Podľa nich si zrejme zmýlil dvere vo vlaku a buď chcel ísť na vec a vypadol tak, že v tej rýchlosti okolo 100 km ho vlastne ten podtlak, ten vzduch vyťahol. Či si skutočne zmýlil dvere na vec a omylom otvoril iné. Pre nás je to stále nepochopiteľné.